Prúd sa aplikuje na dve elektródy, ponorené do elektrolytického roztoku ťažkej vody a litiových solí. Tým sa ustáli tok elektrónov z prúžku paládia, slúžiaceho ako katóda, a niekoľko platinových cievok, slúžiacich ako anóda. Teplotné senzory merajú teplotu roztoku vnútri článku a tiež teplotu chladiacej vody, ktorá obklopuje článok ponorený vo väčšej nádobe. Molekuly ťažkej vody v roztoku sú disociované OD- a D+ ióny. Keď sa pustí do elektród prúd, anióny OD- sú priťahované ku chladne nabitej platinovej anóde, kde odovzdajú elektrón a zreagujú s ďalšou molekulou OD-, tvoriac molekulu T2O. Zvyšný kyslík vytvorí O2, ktorý sa uvoľňuje v bublinkách. D+ ióny sú priťahované k negatívne nabitej paládiovej katóde, kde si rýchlo nájdu elektrón, aby vynulovali svoj náboj. Táto katóda je vyrobená z paládiových atómov, usporiadaných do plošne centrovanej mriežky. Niektoré atómy deutéria si nájdu cestu do mriežky poskakovaním intramolekulových doménach vnútri mriežky. Iné atómy deutéria do seba narazia na povrchu katódy a vytvoria D2 molekulu, ktorá je moc veľká, aby vošla do mriežky. Molekuly D2 sa hromadia a tvoria bublinky stúpajúce k povrchu roztoku. Simultánne ďalšia molekula D2O sa disociuje, tvoriac ďalšie OD- a D+ ióny, a proces pokračuje, dokiaľ sa dodáva prúd. Pokiaľ sa prúd upraví na základe vzoru princípu supervlny, stúpajúcimi a klesajúcimi vnorenými osciláciami, naberanie deutéria do paládiovej mriežky je zvýšené, rovnako ako tok deutéria do a von z katódy. Zvyšovaním koncentrácie deutéria v mriežke na povrchu katódy začínajú molekuly postupovať hlbšie do mriežky, narážajúc do susedných intramolekulových domén. Ako deutérium zaberá viac vnútorných domén, mriežka sa začína jemne zväčšovať. Táto expanzia zapričinuje mechanické pnutie v katóde, čím sa zvýši odpor voči vniknutiu ďalšieho deutéria a tvoriac potrebu vyššieho prúdu na dosiahnutie vyššej saturácie. Keď je koncentrácia deutéria dostatočne veľká, začnú sa atómy pohybovať viac usporiadane, ako krdeľ vtákov. Nie úplne všetky naraz, ale čím ďalej, tým viac synchronizovane. V tomto bode sa páry deutéria začnú fúzovať, tvoriac izotop helia-4 a značné množstvo tepla. Energia, uvoľnená každým vytvoreným héliom 24 MeV, je pohltená mriežkou, zvyšujúc teplotu paládiovej elektródy a obklopujúceho elektrolytu. Energia uvoľnená fúziou je 5 miliónkrát väčšia, ako keby sa dve deutéria spojili, vytvoriac D2 molekulu, a 10 miliónkrát viac ako pri oxidácii vytvoriac D2 molekulu ťažkej vody. Toto je to nadmerné teplo, ktoré zapričinuje taký rozruch vo vedeckej komunite.